Mým aktuálním hostem je Adrian Frič ze společnosti Vizitero. Pokud bych měl říct, tak je to marketingový guru. My jsme na konferenci, která se věnuje hotelnictví, hotelům. Adriane, krásný den. Jak blízko je vám tohle téma? Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Táto téma je mi veľmi blízka, nakoľko v marketingu pôsobím už viac ako 6 rokov a viac ako 6 rokov práve v spoločnosti Vizitero, dnes už z pozície riaditeľa, takže táto téma mi je viac než blízka, by som povedal. Adriane, je marketing a hotelnictví je jiný marketing pro hotely než marketing, který známe. Marketing, který prodává nějaké produkty, možná prodává nějakou práci nebo schání práci a tak dále. Je hotelový marketing jiný marketing? Hotelový marketing ako taký nemusí byť nutne iný marketing, pretože marketing ako taký v tej svojej zásade, v tej podstate je vždy rovnaký, že je to nejaký súbor činností, ktorými sa my snažíme presvedčiť toho človeka, aby nakúpil alebo aby rezervoval. Hotelový marketing je ale špecificky v tej marketingovej komunikácii, čiže v tom, ako ten hotel komunikuje, na akých platformách, akým tým hlasom, čo sa tým ľuďom snaží nejako vysvetliť alebo povedať a ako sa ich snaží práve presvedčiť k tomu, aby tí ľudia rezervovali. Takže skôr v tomto je ten hotelový marketing špecifickejší oproti tomu inému. Veľa ľudí, a nie len z tej hotelovej oblasti, si myslia, že marketing je reklama, ale marketing nie je reklama. Marketing je súbor tých činností. Základom je marketingový mix, čiže tie tzv. 4P. Musíme vedieť, čo predávať, kde to predávať, za koľko a aj to spropagovať, dostať to medzi tých ľudí a práve v tom je špecifická tá marketingová komunikácia hotela. My jsme na konferenci, mezinárodní konferenci, která právě hotelům se věnuje a možná otvírá oči hoteliérům. Vy na ní přednášíte. Je věc, která se vždycky musí hoteliérům přednášet. Je něco, na co často zapomínají. Je to takový jako bod, který víte, že vždycky s ním uspějete a posune je dál. Ja veľmi rád hotelom práve pripomínam to, že ten marketing je široká, ten záber toho marketingu je široký a že to nie je len o tej reklame. Takže to je také, že čo mám ja vždy v tých svojich prednáškach a zároveň sa snažím tým hotelierom priblížiť aj nejaké metriky alebo nejaké finančné ukazovatele, ktoré je vhodné si sledovať, ale práve z toho pohľadu toho digitálneho sveta. Pretože hotelieri v súčasnosti sú v tom svojom biznise dobrí a vedia ho robiť, ale ten digitálny svet je pre nich možno niečo nové alebo niečo také ešte nie je dostatočne obúkané na to, aby to vedeli nejako lepšie uchopiť a s tým potom aj ďalej pracovať. Takže práve toto je to, že snažím sa im ukázať v tom digitálnom svete, čo treba sledovať a priblížiť to, že ten marketing nie je vyslovene len o tej reklame. V tomhle případě si dokážu představit, že se ti, kteří se na nás dívají, v tuhle chvíli osypou a řeknou, ano, velký hotel může si dovolit marketing. Pro něho marketing je jasná záležitost a jasná součást. Ale pokud je ten hotel menší a menší, nesežere ho s prominutím ten marketing, není pro něho zbytečně drahý, zbytečný a mluvá se podívat do těch digitálních čísel. Čo znamená zbytočný, že dovolím si tvrdiť, že ten marketing nie je ani pre ten najmenší hotel zbytočný, pretože aj ten najmenší hotel možno inak ako ten veľký, ale tiež sa musí dostať k tej svojej klientele, k tým svojim zákazníkom, k tým svojim hosťom. Takže je to vyslovene o tom, že len si potrebuje nájsť možno inú cestičku ako ten veľký hotel. Ten veľký hotel si možno môže dovoliť komunikovať masívnejšie na iných kanáloch, na iných platformách, ale ten maličký hotel zase potrebuje toho zákazníka, toho hostia, zasiahnuť presne tam, kde sa nachádza. Čiže možno tá akvizícia je ťažšia, uskutočňuje sa na menších kanáloch, ale vo výsledku ten marketing je stále potrebný a aj ten najmenší hotelier, rovnako ako ten veľký, potrebuje poznať silu tých dát, potrebuje tie dáta poznať, potrebuje tam mať tie finančné ukazovatele, ktoré si vie vyhodnotiť a na základe toho potom optimalizovať aj tú marketingovú stratégiu. Takže aj pre ten malý hotel je to určitě dôležité. Vy pracujete s čísly, takže to pro vás možná to, co teďka řeknu, bude asi mnohem jednodušší. Pokud by byl modelový případ hotelu, který nemá marketing a po roce, kdy začal spolupracovat s marketingem, dá se v nějakém koláči říct, o kolik ho to dokáže posunout? Nevieme to asi vyjadriť úplne, že v percentách, ale tie nárasty vedia byť dramatické. My máme za sebou klientov, ktorí medziročne vyrástli od desiatky percent. Práve preto nie ani, že by ten marketing začali robiť od nuly, lebo samozrejme aj to je nejaká tá štúdia, nejaký ten case, že to začnú robiť vlastne od nuly, ale práve len stačí, že sa to lepšie optimalizuje, že nachádzajú sa iné cestičky, využívajú sa iné kanály a práve už toto dokáže ten hotel posunúť tak, že o desiatky percent medziročne narastie. Ale
nedá sa to globalizovať. Pokud vy byste měl mít hotel a začínal byste s tímhle biznisem, jaké by byly kroky postupně? Jak se vlastně s tím marketingem dá dohromady? A chápu, že to asi platí jinak pro opravdu veliké hotely, řetězce a tak dále. A asi něco jiného bude, pokud někdo pronajímá 5-10 pokojů. Ale přesto asi zřejmě bude nějaká společná niť, jak začínat s marketingem. Presne tak. Ja vždy zdôrazňujem veľmi rád, že základom je webová stránka hotela. Bavíme sa teraz samozrejme len o tej digitálnej forme, neriešime tie marketingové aktivity hotela, ktoré si robí mimo digitálu. Vždy je dôležité začať s webovou stránkou a pozerať sa na tú webovú stránku, lebo tá webová stránka, ja to veľmi rád prirovnávam k virtuálnemu hotelu. Že ten hotelier sa chce odprezentovať a tá virtuálna stránka, ten návštevník, ktorý sa prechádza po tej stránke, tak ten návštevník ja ho veľmi rád prirovnávam k tomu, ktorý fyzicky príde do hotela. Znamená to teda, že ja keď prídem ako návštevník webovej stránky, chcem vidieť, aké pobyty ponúkajú, ako vyzerajú izby a v konečnom dôsledku ja chcem nájsť tú rezerváciu, chcem nájsť tú recepciu, kde ja môžem spraviť tú rezerváciu. Rovnako to platí aj v digitálnom svete. Ja keď neviem nájsť tú recepciu, keď je schovaná niekde v pivnici, tak samozrejme tú rezerváciu nikdy nespravím. A toto je tiež veľmi dôležité si uvedomiť a na základe toho postupovať. Čiže základom je webová stránka. Aktivity okolo môžu byť nejaké štandardizované, napríklad Google Ads reklama na Google. Ľudia, ktorí vyhľadávajú hotel v lokalite, kde sa môj hotel nachádza, tak samozrejme majú vyššiu tendenciu tú konverziu reálne vykonať a spraviť tú rezerváciu. Ale samozrejme, každý hotel je iný a každý hotel si musí hľadať tie svoje nejaké cestičky a v tom práve vieme pomôcť aj my. Že vieme tomu hotelu povedať, aha, dobre, tak vy ste zameraní na toto a na toto, tak poďme to skúsiť komunikovať tu a tu, alebo tak a tak. Čiže odkomunikujme toto, spravme takúto nejakú aktivitu, takýto banner, takýto vizuál, čokoľvek takéto. A práve tým ten hotel môže toto veľmi pekne akcelerovať, naštartovať a potom ale optimalizovať. Hneď jedným dýchom toto dodám, lebo je to kľúčové, že tie kampane sa dnes len nenastavia a koniec hotovo, ale práve naopak, tie kampane sa nastavia a vtedy prichádza tá práca. Vtedy sa treba optimalizovať, vtedy sa treba na to pozerať. Akí ľudia nám klikajú na reklamy, akí ľudia chodia na našu stránku, aký majú vek, odkiaľ sú, čo ich zaujíma, čo ich zaujalo v tej našej marketingovej komunikácii a tomu treba potom prispôsobovať tú stratégiu. Tá stratégia nie je niečo nemenné, je to niečo, čo by sa práve naopak malo vyvíjať a týmto ten hotel vie postupne rásť. Takže první krok je ta webová stránka a ta webová stránka nám dokáže sbírat tyhle informace, o kterých mluvíte, nebo už to sbírá ta recepční, případně ten, kdo má ten kontakt? Zbiera to priamo webová stránka, ale sprostredkovanie. Zbiera to buď cez booking engine, akým je napríklad Profitroom, čiže Profitroom ako taký vie tieto veci pekne poslať, ale posiela ich do analytického nástroja. Analytickým nástrojom je napríklad Google Analytics, ktorý všetky tieto dáta zozbiera ich z webovej stránky, zozbiera ich z tých nástrojov ako napríklad Google Ads alebo Facebook Ads a následne tieto dáta sa dajú potom vyhodnotiť priamo v tomto nástroji, samozrejme aj s prispaním toho hoteliera, ktorý to potvrdí, že áno, je to naozaj tak, že tie dáta neklamú. A to znamená, ale už je tolik práce, že na to bych si měl zaměstnat jednoho člověka, anebo si najmout agenturu. Já si myslím, že už i to hledání toho webu, což jsme řekli jako první krok, já si myslím, že ještě potřeba najít někoho, kdo ten web udělá správně, protože abych nevyhodil spoustu peněz od s prominutím Franty z garáže, který mi web sice udělá, bude chvíli fungovat, ale asi nebude mít všechno, co by měl mít. Je to tak, že mám si na to najmout firmu nebo člověka a čeho se mám bát, že mě to bude stát? Každý hotel má dnes nejakého svojho marketéra, že vždy je nejaký hotelový manažér, marketingový, ktorý sa týmto aktivitám venuje, ale ten človek nemôže obsiahnuť všetko od tvorby pobytových balíkov, cez komunikáciu povedzme s dodávateľmi, ak si robí nejakú printovú reklamu alebo čokoľvek takéto, až po samotné nastavovanie tých digitálnych kampaní. Pretože aj tento svet sa veľmi rýchlo mení a ono je dôležité, aby tí ľudia sa stále držali tých najnovších trendov. A toto, aby jeden človek mal zastrešiť, je to veľmi náročné. Čiže preto si hotely, myslím si, že vo veľkej väčšine a veľmi radi najímajú agentúru, ako sme napríklad my, aby sme im práve túto oblasť odľahčili. Čo sa týka tej webovej stránky, tak samozrejme, že je dobre, keď tá stránka je spravená, nazvem to, že odborne, že tá firma, ktorá to robí, môže to byť aj, ako bolo povedané, nejaký Franta z garáže, ale musí mať aj on nejaké know-how, ako to spraviť, že kde majú byť call to action buttony, že aby ten host sa nestratil, ako má vyzerať pobytový balíček, ako má vyzerať detail izby. Čiže toto všetko môže obsiahnuť aj jednotlivec, nemusí to byť vyslovene firma a tie stránky sa ale pohybujú od rádovo nejakých nižších tisícok. To je také akože úplne, za to sa dá spraviť naozaj dobrá stránka, ktorá bude ale konvertovať.
Samozrejme, my prichádzame do kontaktu aj s klientami, ktorí tú stránku nemajú spravenú úplne dobre a základom aj tej našej spolupráce je spraviť audit tej stránky. Čiže pozrieť sa vyslovene na to, aha, dobre, tak vy tú stránku máte spravenú takto, ale my vám odporúčame, nie prikazujeme, ale odporúčame, zapracujte toto, lebo my to vidíme na našich partneroch, že to jednoducho funguje a že toto vám môže zvýšiť tú konverziu, ten konverzný pomer, to, koľko tých ľudí vo výsledku rezervujú. Nemohu se nedotknout toho, že natáčíme tenhle rozhovor na konferenci, která se věnuje hotelům. Může to být i součást toho marketingu, součást toho startu, toho marketingu, to, že někdo přijde na takovou konferenci a udělá tady potřebné kontakty, lze začít na konferenci? Myslím si, že áno. Akože samozrejme, že ten štart toho hoteliera je ďaleko pred touto konferenciou, že asi tu dneska nikto nie je taký, ktorý by si zajtra otvoril hotel. Ale skôr ide o to, že tí hotelieri, ktorí sa tu dnes nachádzajú, tak môžu čerpať od rôznych odborníkov z rôznych oblastí a práve sa spojiť s tými, ktorých potrebujú. Čiže keď niekto sa cíti, že je dnes jeho slabinou marketing, tak môže osloviť povedzme nás. Keď by to bolo čokoľvek iné, napríklad revenue management, tak zase na to sú tu iní odborníci. Čiže určite ten hotelier si vie z tejto konferencie alebo z akékoľvek inej hotelovej konferencie zobrať to, čo pre seba práve teraz potrebuje. Adriane, já vám děkuji za rozhovor, ať vaše přednáška padne na úrodnou půdu, ať je spoustu spokojených hoteliérů a hlavně ať jsou spokojení návštěvníci hotelů, kterým vy pomáháte. Díky moc.